Dobrý deň, pekne vás vítam. Našou dnešnou témou bude inflácia, alebo ľudsky povedané zdražovanie. Ak ste si to ešte nevšimli, tak najbrutálnejšie za posledných 22 rokov, čo je naozaj veľa. No a našim dnešným hostom, s kým sa budeme o zdražovaní rozprávať, je Matej Horniak, analytik Slovenskej sporiteľne. Matej, vítaj. Ďakujem pekne. Prosím ťa, to je čo? To je, to je masaker. Bum, maslo. Bum, paradajky. Bum, šery paradajky, ktoré má náračej. To, je, to, to ako ja naozaj robím, to už povrne dlho. Ale ani posledné kríze toto sa neudialo. Čo sa prosím ťa udialo v máji medziročne so zdražovaním? Mm -hmm tak tie majové čísla nám ukázali, že miera inflácie naozaj prekročila tú 12-percentnú hranicu, dostala sa na 12,6, čo sú naozaj čísla, ako si povedal, niekoľko, veľmi veľa rokov na Slovensku sme ich nevideli. Vo všeobecnosti tá inflácia začala na Slovensku už v roku 2021, takže nie je to niečo, čo by sme tu videli niekoľko mesiacov, ale naozaj už v druhej polovici roka 2021 sme videli také prvé inflačné tlaky, niečo, čo začalo tie ceny tlačiť nahor. To, čo to odštartovalo celé toto zdražovanie boli také následky pandémie. Čiže ak si zoberieme ten pandemický rok a to pandemické správanie spotrebiteľov ako také, došlo k pomerne výraznému oživeniu spotrebiteľského dopitu. Na jednej strane mali spotrebitelia obmedzené možnosti využívať služby, to znamená, že veľmi ľudský povedané... A boli ne... zavretí doma. Tak, boli sme zatvorení doma, nemohli sme chodiť na dovolenky do reštaurácií, ale v zásade tá pomoc od vlády, ja teraz nemyslím, že špecificky Slovensko, ale všeobecne globálne, prichádzala, čiže tí ľudia mali peniaze, aj tá zamestnanosť sa držala na dobrých úrovniach. Tak, čiže čiže... trošičku. ľudia pedie. mali peniaze a, a, smerovalo to k tomu, že mám peniaze, ale nemôžem chodiť na dovolenky, nemôžem spotrebovať služby, tak začnem nakupovať tovary. Jednak sme museli nakupovať tovary, aby sme mohli učiť sa z domu, aby sme mohli pracovať z domu, čiže Jest. taká tá ta... a jesť. Čiže tam začala vlastne ten nákup spotrebnej elektroniky, čiže telefóny, tablety, notebooky a tam niekde zase boli tie počiatky tej čipovej krízy. <sňujem> tam to niekde začalo. A... Okrem toho, že nám ich pchajú do nosov. tak. Aby sa sme cestili cez tú, cez tú ihlu. Čiže to bola, to bola jedna vec. Ďalšia vec, ktorá mala vlastne vplyv na to, alebo teda aby som nadviazal na ten obchod. Jasne. Čiže spotrebitelia začali nakupovať oveľa viacej tovarov a vieme, že jednoducho tie tovary plynú po celom svete, nejakým spôsobom sa prepravujú a vieme, že 80-90% svetového obchodu prúdi po mori. Čiže tam zase boli také tie počiatky aj v tej námornej doprave kedy tie požiadavky na množstvo kontajnerov, objem kontajnerov rástli, jednoducho tie lodné spoločnosti to nestíhali pokrývať. Do toho nám došli problémy v Suezskom prieplave, úpchatý Suezský prieplav, čiže sa nám to tam tak kumulovalo a postupne nám to vytváralo také, také pnutia v tých dodávateľských reťazcoch. Okrem toho už sme tam začali pozorovať aj energie, čiže dopady zvýšených, zvýšených energí, tam to bolo najskôr o tom, že a, Nemecko sa snažilo, alebo teda Nemecko preverovalo spôsob, ako povoliť. Nord Stream 2, čiže tam už začali také geopolitické pnutia, že či a akým spôsobom to povoliť a už tedy boli z toho trhy trošku nervózne, boli tam ešte ďalšie veci, ktoré tlačili na, tu, na tie ceny energii nahor. My sme to zatiaľ na Slovensku napriamo nevideli, lebo tí spotrebitelia tými regulovanými cenami boli akoby ochránení od toho, aby, aby sa to prejavilo okamžite, ale boli iné európske krajiny, kde tá regulácia nefunguje takto. V niektorých krajinách sú ceny regulované na štvrtý rok, na pol rok alebo dokonca mesačne. Takže niektoré krajiny boli oveľa skôr vystavené. Oni vlastne dostali facku, ktorú my dostaneme neskôr. V podstate problém iba odkladáme ako keby. Áno. Ale... Je, je pred nami ešte stále, jednoducho tie spotrebiteľské ceny nereflektujú úplne tie ceny na trhu. Určitú časť áno, určitú časť už sme absorbovali, ale veľká časť je ešte stále pred nami. Oni to v zásade dostávajú každý mesiac, čo si môžeme predstaviť, že každý mesiac ti príde uh, nový výpis úplne inou cenou za, za elektrínu alebo za plyn. Čiže tamto celé začalo a v zásade už niekedy na prelome rokov sa zdalo, že tá situácia sa upokojuje. A keď už sme čakali, že, okay, že už tá pandémia polavuje, už aj tie dodávateľské reťazce sa vyzerajú lepšie. aj tie pnutia, všetky tie indexy, ktoré poznáme, už jednoducho to vyzeralo, že ideme do niečoho lepšieho a tešili sme sa, že konečne to postpandemické oživenie, o ktorom sme dva roky hovorili, už je konečne tu a, a, ideme do toho, lebo zasa ten spotrebiteľský dopyt sa začal postupne presúvať na službám, čiže ani tie nároky na tú dopravu neboli až také veľké Hej. a na druhú stranu tie dopravné spoločnosti samozrejme sa časom prispôsobujú tomu zvýšenému dopytu. Lenže prišiel február, a prišla ruská invázia na Ukrajinu, kedy jednoducho tie dodávateľské reťazce, ceny energii dostali obrovskú ranu a to pnutie sa ešte viacej zvýraznilo. A to ešte COVID vlastne nepovedal posledné slovo, nevieme, čo sa udeje. A potom sa začalo, ako díky, že si vlastne ľuďom aj trocha ozrejmil, že to nie je len. Takže vlastne v podstate tá, to zražovanie k nám je importované alebo inak povedané z ich strany je exportované, nemôžeme za to. Čo sa ešte udialo alebo zhoršilo možno tou samotnou vojnou? K čipovej kríze v automobilovom priemysle sa pridala, myslím, že ďalšia. A plus toto naozaj tlačí najmä na energie, keďže Únia tlačí na to, aby sme sa od ruského agresora odpojili. Čo sa čo, sa, čo ešte ako keby prílialo do toho nejakého kýblika zdražovania ďalšiu, ďalšiu zlú vodu? Ako keby. Áno. Keď si zoberieme všeobecne to postavenie Ukrajiny a Ruska na svetových trhoch, začneme tým Ruskom, ako si už naznačil, postavenie Ruska v tých dodávateľských, svetových dodávateľských reťazcoch je pomerne výrazné z pohľadu exportu niektorých zácných kovov, čiže nejaké paládium, výroba katalizátorov, litium na batérie, čiže také tie vzácne kovy, ktoré mm. zasa tlačia určitú stranu priemyslu alebo určité odvetvia priemyslu do ne príjemnej situácie. Keďže my sme priemyselná krajina, tak my to pocitujeme veľmi, možno pre divákov, alebo respektíve poču, po tí, čo nás počúvajú. teda, tomu. Presne tak. Uh, okrem toho, samozrejme, je tam spolupráca, a to je asi to najdôležitejšie, lebo to, čo je najviac vnímané ľuďmi, to je tá spolupráca predovšetkým západnej Európy, alebo teda Európy mm -hmm. a, a Ruska pri energiách. či že uh, plyn a a teda samozrejme aj ropa a v našom prípade je to teda aj spolupráca, alebo teda ekonomické vzťahy pri dodávke jadrového paliva. Čiže to, to, postavenie Ruska v tých všeobecných dodávateľských reťazcoch v oblasti energetiky sú pomerne výrazné. A to je zatiaľ len Rusko. Potom tam máme ešte Ukrajinu, kde vieme, že jednak sú to veľmi významné káblové zväzky, opäť automobilový priemysel. sa to ani začať montovať vlastne ako keby, hej? Presne tak. Čiže máme tam automobilový priemysel. Okrem toho Rusko-Ukrajina spolu sú významným producentom neonového plynu, neonový plyn alebo teda neonu, z ktorého sa vyrába neonový plyn a ten neonový plyn slúži ako náplň alebo presne nejaký komponent v tej výrobe, na výrobu čipov. Čiže zase sa nám tam niečo kumuluje pri tej výrobe čipov. A v neposlednom rade a to je tiež niečo, čo si aj ty v úvode spomenul, a postavenie Ukrajiny pri produkcii obilnín a v tom potravinovom reťazci sú významným dodávateľom a niektorých obilnín pre africké krajiny, ale samozrejme ale aj iné svetové krajiny a tam zasa spočíva tá podstata toho, toho, tých potravinových problémov respektíve tých tlakov v tom potravinovom reťazci alebo v tom, tých podcená potravín. Je to černozem sveta v podstate sa hovorí o Ukrajine, nie je to nič nové. To sú všetko pomaly jobové rany, mm -hmm. a keď nie je toto, tak dojde totálna uzávera v Číne alebo niekde v Ázii kvôli covidu, že prestanú tak. vyrábiť. Keď nie je to, tak bol blizzard v Texase, či kde, kde vyrábajú čipy. Takže naozaj sú to také, pre Slovensko veľmi zlé, mm -hmm. zlé veci, lebo dnesko máme tu slovná vtropa, plín, tečie to cez nás, my máme aj z tranzitu veľa vlastne peňazí. No a toto všetko spôsobuje to, čo sa udialo v máji. A tretí mesiac za sebou, že vlastne ceny rastú dvojciferne. Uh -huh. Ja si pamätám ešte na začiatku roka, keď sme nahrávali s vami analytikmi a vaše odhady, čierne scenáre, nevedeli sme, že 24.2. teda Rusi napadnú Ukrajinu, bolo, že 7% rast a postupne to pôjde dole. Takže naozaj vidieť, že tá ekonomika sa nedá robiť laboratórne. Čo sa teda udialo v maji? A možno keby sa vymenoval, ktoré položky poskočili najviac a tak ďalej, naozaj to rastie medzimesačne a teda medziročne veľmi výrazne. Mhm. Ak sa pozrieme na tie jednotlivé položky, oni v zásade už niekoľko mesiacov, tí najvýznamnejší prispievateľia ostávajú rovnakí, čiže na Slovensku sú to teda aj energie, ale ako sme si povedali ešte nie, úplne tak, aby zohľadňovali tú trhovú situáciu, ale stále výrazne prispievajú. Okrem toho pohodné hmoty. Určite si motoristi všimli, že uh, niečo sa tam deje. Uh, neposlo... Niečo je slavé slovo <laughs> asi. Áno. <laughs> Takže uh, boli to pohodné hmoty. Okrem toho uh, jedna z tých najvýznamnejších kategórií sú potraviny, čo si tiež už pomenoval. A tam je ten, ten kanál taký, taký širší, keď si zoberieme obilniny. Tam je to jasné. Mm -hmm. Tam Ten, uh, ten kanál, cez ktorý to vtlačí na ceny obilnín, pečiva, cestovín je, je pomerne zrejmý. Uh, netreba však zabúdať, že tie obiliny zasa slúžia ako krmivo pre zvieratá, čiže to nám zasa tlačí na meso. Mm -hmm. a polnohospodári, čo využívajú pri svojej produkcii, sú hnojivá jasné. a veľmi dôležitým vstupom pri výrobe hnojiv je zasa plyn. Takže ono nám to tak uslúšala, nadvezuje. Jasné. Nadvezuje nám to jedno na druhé. Na druhé. A, ale to, čo môžeme teraz vidieť, je pomerne taká situácia, ktorú sme už dlho nevideli, že uh -huh. naozaj nám rastie široké portfólio tovarov a služieb a cena širokého množstva tovarov a služieb v ekonomike. A je to spôsobené aj teda tým, že jednoducho tie vstupy ako energie uh -huh. napríklad sú veľmi dôležitým vstupom pre všetky firmy, alebo teda minimálne sú vstupom pre všetky firmy, niekde viacej, niekde menej, závisí od toho, čomu sa tá firma venuje, ale v zásade každá firma musí kúriť, každá firma musí svietiť, čiže tie ceny energií, ovplyvňujú v zásade široké množstvo tovarov a služieb a vieme teda, že firmy nie sú regulovanými subjektami, čiže firmy si musia, pocitujú, jasne. musia tie ceny jednoducho zosúľaďovať s tým trhom a zasahuje ich to teda o niečo viacej. Uh -huh. A plus teda, čo sa deje vo veľkom konkrétnom, tá exportná priemyselná krajina, čo je veľký prúser, poviem to takto, pre Slovensko, že tie vstupy sú oveľa drahšie. Na druhej strane nemôžeme často ani vyrábať, lebo je reťazec z tovarov ako keby narušený, čipy najmä, káble a tak ďalej. To sa priemieta potom aj do ekonomiky našej, mm. že trpí priemyselná výroba, na to naviazaný export, čo sa deje aj v tomto smere, že to Slovensko naozaj dostáva veľmi nepríjemné facky, ktorých dôsledky si možno uvedomíme až niekedy v najbližších možno mesiacoch, roku a tak. Mm. Tie dodávateľské reťazce samozrejme um, Cítia, že niečo sa na tých trhoch deje, ale ten ekonomický komplex procesov, inštitúcií, firiem je naozaj veľmi veľký, veľmi popredkávaný, čiže niektoré veci sa nám zobrazujú alebo ukážu v tej ekonomike s nejakým oneskorením, uh -huh. niečo vidíme skôr, niečo neskôr. A vidíme v tom slovenskom premysle, že ten automobilový priemysel cíti tie dopady, že jednoducho niečo, niečo sa tam deje, čo tým slovenským priemyselníkom neprospieva. Vidíme to na zahraničnom obchode, kde ten schodok zahraničného obchodu už dosahuje, myslím, že 500 miliónov to bolo. To znamená, že menej, ako keby ľudia možno niektorým vysvetliť, že menej teda vyvezieme ako dovezieme, presne že tak. vlastne to saldo, alebo tá bilancia je nepríjemná, keďže my závisíme od toho exportu. Prepač, som to troška jasne, mhm. jasne. A Presne tak, teda, že ten objem, alebo teda tá hodnota vyvezených tovarov je nižšia ako hodnota toho, čo dovezieme, ale tam je to samozrejme ťahané práve tou ropou, tým plynom, jednoducho tými energetickými komoditami, ktoré vieme, že sú v sú súčasnosti pomerne drahé čo je na druhú stranu možno taký pozitívny signál, alebo ako by sme si to mm -hmm. pomenovali, je, že uh, ak sa pozrieme na tie konjunkturálne prieskumy, čo sú prieskumy medzi slovenskými podnikateľmi, štatistický úrad ich robí každý mesiac, mm -hmm. a ak sa pozrieme na tú zložku, ktorá sa pýta tých priemyselných podnikov, tak oni zostávajú ohľadom budúcnosti relatívne optimistickí, čiže mm -hmm. očakávajú v zásade dobrý vývoj svojej produkcie, dobrý vývoj objednávok do budúcnosti. Čiže z tohto pohľadu je to niečo, čo nám dáva taký pozitívny signál, že možno to nebude až také zlé lebo my si musíme uvedomiť, že aj tie firmy potrebujú nejaký čas na to, aby sa jednoducho vysporiadali s tou novou situáciou, akým spôsobom zabezpečiť tie svoje dodávateľské reťazce, ktoré možno im roky fungovali a teraz zrazu prišlo niečo, kedy naozaj... Šejk brutálne. Presne, hej, hej. za niekoľko mesiacov sa musia vyrovnať s tým, že akým spôsobom si zabezpečia tú svoju produkciu. Takže aj keď tie čísla vyzerajú veľmi, veľmi akože, tak smutné, hmm. aj keď sa pozrieme na tú priemyselnú produkciu, zahraničný obchod, stále ale ako je tam nejaké svetelko, že tie firmy jednoducho si začnú nachádzať nejaké iné zahraničné trhy, začnú si nachádzať um, iné kontakty v zahraničí a, a v konečnom dôsledku samozrejme po tej fáze, kedy sa prispôsobia tej situácii, zase sa nájde nejaká rovnováha na tom trhu. Hmm. Toto by možno vyzeralo pre bežného človeka milión, že to nie je pre ňo dôležité, ale v podstate, lebo keby firmy neboli minimálne optimistické a následne nemali by aj vlastne tú prácu, tak by prichádzalo k tomu najhoršiemu asi a to je strata práce a tá sa oveľa ťažšie znáša, samozrejme, keď nemáš, nemáš teda, teda keď ešte je vysoká, vysoká vlastne inflácia, aby došlo niekde, dajme tomu, k tej stagflácii, čo sa možno bojí Svetová banka, že vlastne bude rásť, teda budú rásť ceny, ale nebude rásť ekonomika. Toto sa zatiaľ nebojíme, že by malo prichádzať k prepušťaniu a tak ďalej. Toto nejaké signály sú, nie sú, alebo je to skôr optimistické, ako si naznačil v tom, čo si bral pred chvíľkou? Mm ak sa pozrieme na trh práce, hlavne v prvom kvartáli, to, bol, tak, tá, bolo také pozitívne prekvapenie. Miera nezamestnanosti napriek tým problémom, početným problémom, ktoré ekonomika mala, stále klesla. Ak sa teda pozrieme na to výberové zisťovanie, ktoré sa robí raz, raz za kvartál štatistickým úradom, čiže tam boli tie výsledky pomerne pozitívne. Ja sa možno ešte vrátim k tomu, čo si načal, mm -hmm. taká tá téma očakávaní do budúcnosti, ako veľmi to ovplyvňuje ekonomický vývoj. Ak sa pozrieme na HDP, a jednotlivé zložky, čo je možno naozaj nepredstaviteľné pre člo, bežného človeka, ktorý naozaj nepotrebuje to, nepotrebuje hey. to a, a nie, nie je to niečo, čo by na jednodennej báze riešil. Ako tie šery paradajky? Presne, <laughs> presne tak. Takže tie očakávania do budúcnosti sú veľmi dôležité aj z pohľadu spotrebiteľského správania a teda spotreby, ktorá má najväčšiu rolu v tvorbe hrubého domáceho produktu, známeho ako HDP, kde jednoducho tí spotrebitelia, ak očakávajú niečo negatívne alebo že bude zlá situácia v ekonomike, že no, nevyzerá to dobre, ani tie mzdy asi nebudú rásť, možno nebudem mať prácu, ja radšej počkám s tým nákupom telky, auta, čohokoľvek a začnú sa trošku tie nákupy akoby odkladať. To ozubené koliečko zase dostane nejakú trochu. Presne nejakú, tak. Hej. Čiže mm. toto je dôležité, tie očakávania aj spotrebiteľov. Samozrejme tam zohráva rolu aj aktuálna situácia, ale aj tie očakávania, že čo sa asi bude diať. Na druhú stranu očakávania sú veľmi dôležité aj vo firmách, ako si povedal. Je to napríklad, vidíme to pri investičnej aktivite, mm. že tá firma, ak teda nevie, že čo tá ekonomika, či bude dopyt, či bude mať zamestnancov, či to bude mať, kde, kde vyvážať možno tie investície radšej odloží, že okay, že tak ešte počkajme, že ako sa situácia vyvinie a je to zase niečo. No jednoducho, keď firmy nebudú investovať, tak potom aj tie pracovné miesta nevzniknú. Jasne. Čiže je to taký reťazec za tie očakávania ohľadom budúcnosti zohrávajú veľmi dôležitú rolu v tom, tom celom reťazci. Očakávania má aj Európska centrálna banka, pod ktorú spadáme ako krajina eurozóny. Nemôžeme robiť intervencie ako Česi, hmm. Maďari, Poliaci, teda krajiny, ktoré nemajú spoločnú európsku menu. Dlho sa o tom hovorí, ECBčka to stále vo Frankfurte odkladá, ale vraj od júla by mohla zvýhnuť teda úrokové sadzby. Práve reakcia na to, čo sa deje vo veľkej svetovej ekonomike. A toto je opäť veľká ekonomika, ktorá by sa dotkla Slovákov bežných, keďže sme, sme jedni, sa nás zadlžujeme, sa Národná banka konec koncov na to obozorňuje pomerne rýchlo v regióne. Je to pochopiteľné, lebo bytov je málo, bereme to ako spolahlivú investíciu a sú nízke úrokové sádzby. A teraz práve prichádza moment, že by mohli stupnúť tie úrokové sádzby. Aj s tou infláciou vysokou nie je taký dôvod, že fú, že čo sa môže udiať? Preto bežno človeka opäť teraz. Tie kroky Európskej centrálnej banky um, sú pochopiteľné z toho ekonomického hľadiska, aj keď nevždy s nimi súhlasíme. Tá politika nízkych sadzieb sa jednoducho v eurozóne uplatňovala príliš dlho. Je známe aj, aj ekonomom, aj všeobecný koncept, že jednoducho tá politika, keď ju držíme príliš dlho, ona začína strácať nejaký zmysel začína strácať ten impuls, ktorý by mala mať. Mm. Vidíme to napríklad pri tom, že tie nové úvery, ktoré sa poskytovali, myslím teraz hypotekárne úvery, ktoré mm. sa poskytovali v minulom roku napríklad, tak tá priemerná sadzba na novoposkytnutý úver bola niekde okolo 0,8-0,9 v priemere. A Teraz sa posúvame výrazne vyššie, už sme niekde okolo 2-3 a dostávame sa k tomu, že ľudia už sa začínajú pýtať, že fú, že to je veľa, že to, to asi, asi nebudem brať tú hypotéku, ale keď si spomenieme na časy pred niekoľkými rokmi, že dvojpercentná inflácie. to sa tešil, podľa mňa. To bola ruka hore. Jasne. Čiže... Berem štvorí zboj byť rovno. Presn, presne <laughs> tak, že, že, to je tá, taká tá hrozba, že ak to budeme držať príliš dlho, ľudia si na to zvyknú a už to nebude tým impulzom, ako by to malo byť. Čiže z nášho pohľadu, z toho ekonomického pohľadu je rozumné, že tá centrálna banka pristúpi k takej normalizácii, ako sa to teraz hovorí, uh -huh. že už sa vrátime do tých štandardných kolají, aby tá menová politika fungovala tak, ako mala. Nešťastné teraz je to, že tie krízy prichádzajú jedna po druhej. Také obové no. Tak, um taká tá teória, ekonomická teória hovorí, že jednoducho príde nejaký pokles a potom, keď sa tá ekonomika z toho vyseká, zase rastie, ide na nejaký vrchol a to je ten čas, kedy sa ten štát a centrálna banka má pripravovať na to, že niečo príde, tak sa pripravme, že znižme deficit, znižme dlh, centrálna banka zvýši sadzby, aby zase potom, keď príde problém, zase mohli tie štáty pomáhať tej ekonomike, centrálna banka mohla zasiahnuť. Problém je ten, že my sme to nestihli urobiť. My sme mm -hmm. sa jednoducho z tej jednej krízy len preklopili do tej ďalšej, čiže tá Situácia pre centrálne banky je veľmi komplikovaná. Ona je komplikovaná aj z toho dôvodu, že ako sme si pomenovali, tie jednotlivé faktory, ktoré ju tlačia nahor, čiže tie komodity, rast cien vstupov energie, je to tá ponuková strana, často to teraz počujeme, že je to ponuková inflácia, to znamená, že nie je tlačená z toho, že ľudia sa majú v úvozovkách príliš dobre, že nám veľmi rastú platy a teraz veľa nakupujeme a preto nám to tlačí na mzdy, ale ide to z tej druhej strany, že jednoducho sú tam tie ceny vstupov, tie ceny komodít a to je veľmi nevďačná úloha pre centrálne banky, pretože toto je typ inflácie, na ktorý oni nemajú tie nástroje nastavené, aby ich vedeli, aby ich vedeli nejakým spôsobom skorigovať. Čiže to, ako sa my musíme teraz pozerať na jednotlivé centrálne banky je, že oni hľadajú taký ten balans, že čo urobím s tou ekonomikou, lebo samozrejme to zvyšovanie sadzieb má vplyv aj na ekonomickú aktivitu, lebo... Zase menej požičiavajú firmy a tak ďalej, ono ten balans nájsť, to je peklo. A konec koncov času ako peklo končí, dúfam, že to nakoniec peklo neskončí, ale naozaj neprepáliť to, neurobiť málo, prepáč, pokračuj. Tak, áno, ale, ale pekne si to zhrnul, že toto je niečo, čo tie centrálne banky musia nájsť, nejaký balans jednoducho medzi tým, že aby sme tú ekonomiku nepriškratili príliš a zároveň zase tú infláciu držali dole. A to je rozdiel aj medzi Európskou centrálnou bankou a Americkou centrálnou bankou, lebo v Amerike vidíme oveľa viacej aj tých dopitových tlakov. A tam sme videli aj ten fiskálny balíček, ktorý bol naozaj masívny, kedy domácnosti a jednotlivci dostávali naozaj tisíce dolárov a tam sa to už ukázalo v tej, v tej inflácii. a Majú tam veľmi solidný raz na trhu práce, solidný raz miest, spotreba tam ide napriek teda niektorým číslam, že americká ekonomika v prvom kvartáli poklesla. Ona poklesla poklesla z iných dôvodov, mm -hmm. ale tá spotreba tie investície stále išli veľmi dobre. Čiže tá americká centrálna banka bola v trošku v inej pozícii, v tej východzej pozícii mala, mala ju trochu inú. Na druhej strane tá európska centrálna banka sme už síce na tou predpandemickou úrovňou, teraz myslím eurozóna ako celok, trh práce sa drží síce v dobrej kondícii, ale nie sú tam až také dopytové tlaky, ako, ako, by si možno predstavovali, aby, aby museli reagovať. Na druhú stranu, prečo tá centrálna banka musí reagovať, je, aby nejakým spôsobom zastavila rast inflačných očakávaní. To znamená, že ako ja očakávam infláciu v tomto budúcom alebo v ďalšom roku. A, a to je veľmi dôležité skorigovať, pretože ja ak, ako človek alebo zamestnanec, снанять. Mm -hmm. predpokladám, že fú, že tak táto inflácia bude dlho, že tak tých 5%, 10%, to bude aj budúci rok, aj ten ďalší, tak poďme si vyjednať 10% zvýšenie miest. A teraz, keď pôjdeme všetci za tým zamestnávateľom, a teraz nemyslím len na tej úrovni jednej firmy, ale na úrovni národného hospodárstva, Jasne. všetci pôjdeme za tými zamestnávateľmi. niektoré, niektoré firmy aj prikračujú, už musia zvyšovať platy, lebo jednoducho tí ľudia by to neutiahli, neviem percentuálne, koľko to je, ale deje sa to teda. pokračuje, Čiže že to je, to je vlastne to, že ak teda tí ľudia budú žiadať na pomerne veľkej škále, že tá inflácia bude naozaj dlhodobá a bude vplývať dlhodobo na, na, tie ceny a teda bude dlhodobo tlačiť tie ceny nahor, tak sa to začne prelievať potom už aj z tej dopytovej strany. Čiže to je tá rola centrálnej banky, ktorú by mala najmä v tomto období zastať, aby nejakým spôsobom ovplyvnila tie očakávania ľudí, že nebude to až také zlé s tou infláciou, že ju skrotíme. Jednoducho vydať ten signál. A to, čo si spomenul ty, a je niečo, čo a je aj želateľné, aby, aby jednoducho tie mzdy išli nahor. A to vôbec nehovorím, že nie. A najmä v tomto období a tej zase toho rastu cien aj z tej, z tej ponukovej strany, mm -hmm. pretože je to dobré aj z toho pohľadu, aby ľuďom neklesala životná úroveň, aby neklesala kúpyschopnosť obyvateľstva. Čiže keď te, ten raz miest ideálne pokrie infláciu alebo pokrie infláciu čo najviac, ako si firma môže dovoliť, lebo bohužiaľ nie všetky firmy môžu pristúpiť k zvýšeniu platov. No je to ťažké. Stup, stupy sú drahšie, sme tu, spomenul si to aj sám, energia a tak ďalej, platiť viacej ľuďom. Uh -huh. Často musia stáť, lebo nemôžu robiť. Ano. Paradoxná situácia dopydy ne, nemôže byť ponúka, keďže tak. chýba je veľa vecí komponentou a toto môže byť veľmi neprijemný možno oriešok na rozlúsknutie aj pre našu ekonomiku a potom pre každého jednotlivca, ktorého sa to dotkne. Hej, Presne hej. tak. Jednoducho tie firmy tlačia aj teda čelia tlaku aj z tej strany zo, pri vstupoch, kde samozrejme istú časť vedia nejako absorbovať, že dobre, tak budeme chvíľku zarábať menej, stlačíme si tie naše Jasne. zisky nadol, ale zasa sú tu aj tí zamestnanci, na ktorých nemôžeme zabúdať a je to taká nezavidenia hodná Keď situácia. Je dva kamene, také, tak. také nepríjemné. Matej, no... Mm, nie Není to veľmi pozitívne, pozitívne sme ani nečakali. Zhrňujeme si to, môžu narazť úrokové sadzby na hypotékach, čím ľudia ne nerátali. Vešiacku gulu ekonomové analytici nemajú nikdy. Ekonomika, veľký svet sa nedá robiť laboratórne, pokus ako možno v medicíne alebo v niečom, alebo v matematike. Uh -huh. Aj keď má blízko k matematike, <laughs> ekonomia, ekonomika. A uh, napriek tomu, aspoň na najbližšie mesiace, čo by sa dalo očakávať? Očakávaš naďalej medziročné dvojciferné rasty, rasty medzimesačné na úrovni, ako ktorá položka 2 až pomaly 20%. Budeme sa ešte nejaký čas trápiť? Možno nejak na leto niečo? Dá sa vôbec niečo predpovedať? Veľmi ťažko sa v súčasnosti robia akékoľvek modely, lebo je to veľmi pekný príklad, zažívame práve dneska, kedy dochádza k výraznému nárastu cien plynu na trhoch. Ano. Je to spôsobené tým, že dochádza k postupnému znižovaniu objemov prepravených cez Nord Stream. A okrem toho sú tam nejaké vyhlásenia rúských predstaviteľov, európskych predstaviteľov, čo je za tým. Ale v zásade bez ohľadu na to, čo za tým je, tie trhy na to reagujú a, a tá cena rastie. A to je presne niečo, čo nemá nikto šancu predpokladať a predpovedať. Prepačo, keď raz čo čer nechcel, tak zároveň v Texase veľké prekladište, som to tak ľudsky povedal, LNG alebo akého plynu je vyradené na tri mesiace. Mm -hmm. Fakt, že to sú také jobové rany. Pokračujú, že to vlastne naozaj, že, že to, čo by že, dobre očakávame od Rusov nejakú, nejakú politickú, geopolitickú hru, aby toho nebolo málo, Šup, Texas, odstaví sa prístav. <laughs> Presne tak. Čiže je tam množstvo takých vecí, ako si povedal, nemôžeme sa my zavrieť do laboratória a namodelovať si to, že toto sa stane. My si vieme dať len nejaké predpoklady, že ak to pôjde takto a pri najlepšom vedomí a svedomí veríme, že podľa niečoho sa to bude vyvíjať v súlade s týmito predpokladmi, tak týmto spôsobom sa bude vyvíjať ekonomika, inflácia, čokoľvek. A my v súčasnosti očakávame, že tá miera inflácie v najbližších mesiacoch ešte trošku pôjde nahor, uh -huh. a, ale zase sme si stanovili určité predpoklady, že už v tom tej druhej polovici roka už by sa tá situácia na trhu trošku mohla upokojiť, mohli by si tie firmy nájsť nejaké tie cesty a nejaké mm -hmm. spôsoby, akým spôsobom zabezpečiť uh, svoju výrobu, ale teda samozrejme tento rok je výrazne aj bude výrazne ovplyvnený tým, že tá inflácia zostáva na tých vyšších úrovniach, než by sme si všetci želali. Čiže to je tento rok. Čo sa týka budúceho roka, tam vysí obrovský otáznik nad cenami plynu. A tým, že tie ceny plynu sú regulované, ako sme si už spomenuli. Je tam 60-percentná zložka trhovej ceny, čiže závisí od vývoja na trhoch. Tá cena na trhoch je v súčasnosti veľmi vysoká a mala by sa premietnúť do konečných cien spotrebiteľov. V súčasnosti sa hovorí, že ak by sme to zobrali naozaj podľa toho vzorca, čiže zoberiem si ceny trhové, dám ich podľa vzorca, ten rast cien za plyn by bol medziročne nejaký 100 až 130-percentný. Čiže veľmi vysoké číslo inými slovami. My si ale stále myslíme, že vláda v tomto prípade nejakým spôsobom zasiahne. Máme tam zase takýto predpoklad, že nepríde k takté, takémuto čiernemu scenáru, ale vláda príjme nejaké opatrenie, akým spôsobom jednoducho tie ceny plynu držať na úzde, stlačiť ich nadol a, a nepreniesť to naplno na tých spotrebiteľov. Čiže aby som to zhrnul, celá, celý ten vývoj sa v súčasnosti točí naozaj najmä okolo cien energii. A je potrebné, aby vláda zasiahla a pomohla či už plošne pri cenách plynu, ale treba myslieť na tie najviac zraniteľné skupiny v ekonomike. A, ale stále si myslíme, že tá ekonomika v tomto roku, v budúcom roku bude rásť, stále budeme na tej trajektórii rastu. Sú tu nejaké rizika, ale myslíme si, že tie firmy a to európske spoločenstvo ako také, že tie európske krajiny, keď sa nebudú zatvárať do seba, budú naozaj súdržne spolupracovať a vyhneme sa nejakému nacionalizmu ekonomickému, že toto je naše, toto my nedáme. A pre Slovensko je to ešte dôležitejšie, aby sme šerovali tento... Tovar, ktorý musíme predať. Presne tak. Či Myslíme si, že tie európske krajiny, ak bude dodržaná tá európska solidarita a, a budeme hľadať spoločné spôsoby, ako prejsť cez túto krízu, tak si myslím, že, že prejdeme tým s ekonomickým rastom v tomto aj budúcom roku. Čo Čože potom mala otázka na geopolitiku, do to, toho nebudeme zachádzať, lebo to sa snažia práve niektorí, aby to rozdrobili v tej Európe, ale to necháme tak geopolitiku bokom. Na druhej strane, čo môžeme troška v tom marazme potešiť ľudí, je, že, lebo ľudia často zabúdajú na dobré. A zabudli sme na to, že my sme dlho nakrúcali o tom, že ceny rastú pomaly. Alebo respektíve nerastú, čo tiež nie je úplne dobré pre ekonomiku. Nie? Takže teraz sa to ako keby zrazu. Ale je to, je, to, je to teda to, že optimálne to nejde nikdy. To je jasné. Uh, možno sa to ťažko radí, ale možno ešte na záver rada bežnému človeku, čo naozaj musí obracať každé to euro pomaly, každý cent. Čo sa dá robiť, aby, aby, aby som teda nejak vyžil nejaký plán si urobiť, alebo a niekto si možno rovno povie, že čo ja môžem plánovať, keď mi zostane z toho na dva týždne. Mm. Napriek tomu, máte ekonomovia nejaké odporúčania, na čo si dávať pozor, čo nemíňať, alebo načarbať si na kus papiera, toto potrebujem držať sa toho a nehodí tam. Neviem, sú nejaké rady možno v týchto ťažkých časoch? Ono to vždy závisí od individuálnej situácie, lebo povedať nejakú všeobecnú radu platnú pre všetkých je, je veľmi ťažké, lebo tie jednotlivé rodinné rozpočty sú veľmi koncipované veľmi rozdielným spôsobom, ale určite, ak, ak jednoducho ten konkrétny človek cíti, že, že asi mi to nevíde, asi, asi to nebude úplne dobré, je fajn pozrieť sa na tie výdavky, akým spôsobom míňam, na čo míňam tie peniaze, rozdeliť si to, že možno podľa tej priority, že to, čo najmenej potrebujem, že OK, že tak toto je možno len niečo, čo nie je úplne úplne potrebné na dennej báze a, a pozrieť sa jednoducho na tú štruktúru výdavkov, že akým spôsobom pristupujem k tomu svojmu rodinnému rozpočtu a, a ako to situácia dovolí. Mhm. Dobre, v podstate ešte povedzme ešte, to sme už povedali, čo najviac najviac zdražilo, kde, kde, kde to naopak tie ceny tak nerastú, vieš povedať, že kde nás to môže tešiť a čo aj reálne používame, že ja neviem, nie, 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 nie vôbec niečo, lebo často tak býva, že rastie maslo, ja neviem, meso, ale nerastla zelenina, teraz tieto všetky položky rastú, nemrkneš do mudrých tabuliek, <sík> lebo ja by som sa pozrel do telefónu, ale nedovidím na to, sľavého <sík> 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 <Slave> už <sík> oče, <sík> nemám to druhé okuliare, je tam niečo, čo bežne používame, lebo už tuším aj obuv išla hore. Hej, je to, je to také, že... Ubytovanie všetko... išlo hore... Počkaj, ja tu nemám sieť, tuto. Ty nemáš sieť, aha, tak počkaj, tak aha. to sme nedomysleli, nevadí. To sme nedomysleli, akože tieto položky. Ale keď vidíš lepšie ako ja, tu ja mám zo štatistického niečo, skúsiš tam niečo nájsť, prípadne? Mňa ešte, mňa ešte zaujalo to vlastne, že tá spotreba bude, bude fičať, to vidieť aj na dovolenkách, čo pred rokom ľudia, ešte tripnem také klasické Chorvátsko, čo chodíme, mhm. Slováci, sa dalo týždeň predtým, keď si chceli zohnať kopec ubytovania. Teraz máš júla, august vybukovaný, ne, neprichádza taká situácia, že ceny idú hore. Ale keď si bežný človek možno povie, že kedy by som mal ísť, keď nie teraz, lebo možno sa vráti covid, možno už nebude práca, možno to bude ešte drahšie a možno bude vojna. Mhm. Že nenachádza tak, neprichádza k takému letu, letu ako keby takému boomu, že poďme si to užiť, kým to ide. Hm. Môžeme aj to pozrieť, len toto prebehneme, no či tu right. je niečo. Ja budem zatiaľ takú muziku vydávať, ako v tom výťahu, keď sa ide... <sňujem> to ma znervozňuješ práve. Že? Aha, tak dobré. Ale štatistiky znervozňujú... nie že mi niečo Takže ne, nemáme tam nič, čo, čo, čo by sme nič. potešili, čo by sme potešili našich divákov nie, a poslucháčov. Ne. Dobre, nepotešíme vás, takže by ste to náhodou nevedeli, ne, bohužia, že to tak, tak ne, nemáme nič, že, že by ste nedostali infarkt najbližší mesiac potravina, kdekoľvek úplne <laughs> Snažil som sa byť trošku optimistickom móde. Dobre, a napriek tomu letosí ľudia teda chcú, skúsme niečo optimistické predsa na záver, asi chcú užiť ešte, že vyzerá to tak, že dovolenky a tak ďalej. Čo zase dobre pre turizmus na Slovensku a tak ďalej, to vyzerá, že asi to pôjde, či? Toto vidíme aj, ak sa pozrieme na ten európsky level, kde v zásade v tých pr posledných mesiacoch, respektíve prvých mesiacoch roka, dochádzalo k výraznému polavovaniu pandémie v množstvu európskych krajín a v zásade globálne. A naozaj sme videli to, že to, čo ekonomickú, tlač ekonomickú uh -huh. aktivitu tlačilo nahor a, a pomáhalo jej, boli práve služby. Čiže ľudia po tých dlhých rokoch, kedy mali obmedzenú tú spotrebu služieb, či už kina, reštaurácie, kaviárne, ale napríklad mm -hmm. aj to cestovanie. Vyzerá to tak, že... Tie služby budú aj v tomto roku pozitívne prispievať k tomu, tomu ekonomickému rastu. Aj niektoré krajiny hovoria o tom, aj v zásade letecké spoločnosti mm -hmm. už písali ano. o tom, že tá vybukovanosť letov v najbližších mesiacoch, hotely v Chorvátsku, že vyzerá to, že tá sezóna bude dobrá. Je to spôsobené aj tým, že ten dopyt sa tam postupne akumuloval, tí ľudia jednoducho tým, že nechodili, si hovorili, že radšej pôjdu neskôr, pôjdu neskôr. Tá situácia, čo sa týka pandémie, sa teda zlepšila a teda volia aj niečo takéto. Mm -hmm. Videli sme aj, aj nejakú akumuláciu úspor na Slovensku, že ľudia práve počas pandémie Jasné. tým, že tie položky mnoho z nich nenakupovali, tak nejaké úspory si vytvárali a bolo to podstatne viacej než v predchádzajúcich rokoch. Takže je to aj taký, povedzme, odložený dopyt, kedy Jasné. ľudia teraz konečne prišla tá doba, kedy môžu vycestovať kam už, kam už len chcú. To je zase dobrá správa aj pre naše veľmi ťažké, ťažko skúšané služby a gastro týmto by sme to možno aj tu končili. Ja ti veľmi pekne ďakujem aj za taký nejaký exkurs do toho, že ako sa tie ceny vlastne, čo sa stalo, že prečo je to tak, čo v bežnej reportážach nemáme čas, až si si vysvetli, ako to vlastne celé funguje a že to nie len tak, že zrazu si niekto povie a bum, včeri spomína na niekoľkokrát paradajka, že je drahšia. Mate, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne aj ja za pozvanie. No a o ekonomike, o najväčšom zdražovaní za posledných 22 rokov sme sa rozprávali teda s Matejom Horniakom zo Slovenskej sporiteľne.